V kalendári podujatí Holíckeho klubu turistov má svoje trvalé miesto pochod po stopách Márie Terézie. Ten tohtoročný sa konal v sobotu 15. septembra. Na pochod sa vydalo 80 vyznávačov turistiky a zdravého pohybu. Zúčastňujú sa ho vlastne naši kamaráti a turisti z Trnavy, z Bratislavy, zo Studienky a samozrejme holíckí turisti a občania mesta Holíč. Organizátori opäť pripravili niekoľko peších trás pre zdatnejších i menej zdatných turistov a v ponuke bola aj jedna cyklistická trasa, ktorá má zhruba 75 km, je to na Pohánsko. Potom máme trasu 25 km pešiu, to je na Vintoperk. A ďalej máme mestskú trasu, zhruba 6 km, ktorá je vlastne po kultúrnych pamiatkách mesta Holíč. A ďalšia trasa, asi 13 km, je na kostolí svätej Margity a s návštevou Žrebčína. A tento rok vynechávam akurát jednu trasu, je to chodník po stopách inžiniera Šála, pretože je to tam rozorané všetko, takže není to upravené, nechceme tam ľudí poslať, aby neprišlo k nejakému úrazu. Účastníci mohli aj tohto roku využiť príležitosť a navštíviť historické pamiatky Holíča, do ktorých bol v rámci podujatia Putovanie regiónom Dni európskeho kultúrneho dedičstva 2018 od 11. do 15. septembra vstup zdarma. Vo všetkých pamiatkách čakali na návštevníkov sprievodcovia v dobových a tematických kostýmoch. Na Holíckom zámku bola pripravená odborná audiovizuálna prednáška, ako aj špeciálne, bezplatné interaktívne prehliadky s krátkými historickými divadelnými scénkami a živým koncertom barokovej hudby v zámockej kaplnke. Poprvýkrát si záujemcovia mohli prezrieť bežne neprístupnú floriánsku kaplnku v areáli Cintorína a tiež interiéry prednedávnom dobudovaného pravoslávneho chrámu Počajovskej ikony Matky Božej a svätého Cyrila a Metoda, ktorý je okrem Bratislavy a Komárna jediným na západnom Slovensku.